Veľmi si vážime dnešné víťazstvo, pretože po väčšine zápasu sme sa pohybovali vo veciach, v ktorých chceme hrať a samozrejme hrali sme proti veľmi skúsenému mužstvu a pomohli sme si takou efektivitou v úvode, pretože Michalovce chceli hrať tvrdo a potrebovali sme samozrejme na to zareagovať a pomohli nám tie strelené góly, vrátane využitých presilových hier. Ale na druhej strane musím povedať, že tento zápas bol pre nás aj veľmi poučný a opäť ukázal nejakú tú hranicu alebo tenkú čiaru medzi víťazstvom a prehľadou, úspechom a neúspechom. Čiže tá súťaž je mimoriadne náročná v každom jednom zápase a jednoducho to poučenie vyplýva hlavne v tom, aby sme sa sústredili na veci, ktoré nám doposiaľ v tom zápase prinášali nejakým spôsobom úspech a sebavedomejšie musíme jednoducho takýto dobre rozohraný zápas, hlavne čo sa týka výsledku, dotiahnuť do záveru. Čiže nechcem viacej o tom rozprávať, hovorím. Veľmi si vážime dnešné víťazstvo, poučný zápas a potrebujeme sa pozerať samozrejme dopredu. Tak boli sme troška ináč nastavení na zápas, ako sa to začalo odvíjať. Hneď prvé boli v našej obranej tretine. Tam čisté boli nerozobratí hráči, už sme prehrávali. Začali sme tým gólom prehrávať súboje, zbytočne nejak vystupovať z toho nášho systému, kde sme to až príliš otvorili, prišiel druhý gól a celý zápas sa tak negatívne odvíjal z našej strany. Základ toho všetkého bolo, že neboli sme silní na tom puku. V súbojoch sme vychádzali z každého súboja ako druhý. Málo sme ich vyhrávali. Proste tie malé veci nám chýbali a tým pádom sme často naháňali puk, často sme hrali bez puku, stalo to mnoho síl, nevedeli sme sa dostať do zápasu. V dvoch oslabeniach hneď na to sme v druhej tretine inkasovali po krížnych prihrávkach, ktoré sa bavíme o nich, rozprávame dookola o tom istom. Prišli, dostali sme 2 góly a proste celý zápas tak negatívne sa pre nás vyvíjal. Samozrejme, chceli sme s tým ešte niečo urobiť, ale Poprad je skúsené mužstvo a dneska hrá dobrý hokej, má fazónu, má formu. Takže pre nás tiež veľmi poučné a máme na čom robiť ešte smerom do play-off alebo do toho predkola, keď to tak bude. Hovorím, tu sa treba troška aj zamyslieť nad vecami, ktoré niekedy tá bojovnosť a ten chtíč a tá tvrdá robota vyhrávajú nad vecami skillsovými a technickými a to si musíme uvedomiť, že v prvom rade len tak sa dá vyhrávať tieto zápasy, pretože zhodli sme sa aj na tom, a ja som to povedal, my nie sme mužstvo, ktoré si bude prihrávať do prázdnej brány, ale ktoré bude robiť a keď to mužstvo nebude všetky 4 útoky robiť a momentálne je náš najlepší útok 4. útok, ktorí pochopili a robia a pracujú a preto im to ide, tak potom je to na uváženie. Ide vpred, tak nech sa trasie svet, bodíček a rýchly kol, ďalší super vypad.